Taká klasika, záverečná kontrola. Je tento motorček. Máme tu kukovienku s prebrusovanými zotrvačníkmi. No, keď sa motor zohreje, pôjde to ešte o trošku ľahšie. Ale myslím si, že aj toto môže byť fajn. A pozrieme sa tak nejak na hádzavosť, ako sa zvrtnem, tak... Jedna strana, čo je s váma, druhá strana, dobre, dáme si ručičku mimo poškodené pole budíka ciferníka. Takže kukovienka po naložení, takto. No, keby mal ramienkové zapalovanie, tak poviem, že to sa to bude štelovať zapalovanie. On tam má bez kontaktu, mu je to v zásade, tomu je to v zásade jedno. Ale for je, že keď proste zapalovací čap, tak to krásne beží a beží aj rotor zapalovania, tak potom sa zapalovanie dá štelovať úplne krásne, nerozhasí sa, nerozšteluje sa. Keď vám tento koniec nebeží, háče, ja neviem, 500, 10, a nebodaj aj viac, čo dosť často spoznáte podľa toho, že ramienko jednoducho robí pri odtrhu sprostosti, buď sa vzdialenosť medzi kontaktmi postupne zmenšuje, alebo zväčšuje, alebo nebodaj tam robí nejaké lopingy. No tak pokiaľ vám to ramienko robí také v oblasti, tak zapalovanie samozrejme nenaštelujete, ale problém môže byť práve v tomto, v kľukovke, že nebeží ten koniec. No, takže, tak, jedna vec, aby kľukovka išla ľahko, a druhá vec, aby bežala. Takže, ešte raz, motorček, to ten.